Sabinou, no a v Prešove hneď natrafili na Majku Glacovú, ktorá mala šťastie, stretla nášho Angličana, odfotografovala sa s ním, no a potom jej úlohou bolo už len zberať lajky na Facebooku. Aj to nám možno prezradí, aké mala tajomstvo na nazbieranie čo najviac lajkov, pretože vyhrala 50% zľavu na jazykový kurz podľa vlastného výberu, takže Majka, tu ti takouto formou zatiaľ len odovzdávam ten výherný poukaz. Máš tam aj tú svoju fotografiu víťaznú, predpokladám. V podstate, kde si stretla toho maskota? Bolo to na ulici alebo v škole? Váš maskot prišiel do našej školy. Takže bol to prepad v škole. Ako si v podstate zberala lajky, keď už tá fotka bola na Facebooku? Keď som myslela, že mám fotku na Facebooku, tak som poslala fotku pár kamarátom. A už to šlo? Že nemáš nejaký taký tajný recept na to, alebo hej? Ani nie. Aká bola tvoja taká reakcia, keď si zistila, že si vyhrala, alebo už keď sa to blížilo k koncu, tak si to stále nervózne kontrolovala, alebo si vedela, že to máš v suchu? Ani nie, to bolo tak prekvapenie. Že prekvapenie. Čiže keď si sa dozvedala, že si to vyhrala, čo bolo také prvé? Bola som veľmi rada. Tešila som sa. Jasné. Vyhrala si 50% zľavu na jazykový kurz podľa vlastného výberu. Už teraz vieš, ktorý to bude? Španielský jazyk. A prečo práve španielčina? Lebo chcem z toho maturovať. Čiže to bude aj taká maturitná príprava zároveň. Super. A čo by si odkázala možno ľuďom, ktorí sa hanbia odfotiť s našimi maskotmi? Odkázala by som im, nech sa určite odfotia, pretože môžu vyhrať tak ako ja. Takže Majka to už má v suchu, no a vy stále máte šancu stretnúť jedného z našich maskotov. Odporúčame odfotiť sa s obidvomi, aj s posumiari, aj s Angličanov, pretože tak zvyšujete svoju šancu a tiež môžete hrať zároveň o 50% zľavu na jazykový kurz, aj 50% zľavu